Hello and welcome to La Liga. So this is it. It's El Clasico, one of the great fixtures in world football as Real Madrid play Barcelona. Off to the Santiago Bernabeu now. Well, they do say the rain in Spain, and that's what we have at the moment. And your commentary team of Martin Tyler and Alan Smith. Welcome everybody to our match today. The match is going to be played in the rain. I'm Martin Tyler, Alan Smith is with me. Alan, the conditions that favour attacking football? Yeah, I think so, Martin. When the conditions are like this and the ball's skidding across the surface, you normally get plenty of chances and you normally get plenty of mistakes as well. Well, we don't need to build this one up too much, Alan, do it. Speaks for itself, Barcelona and Real Madrid. Yeah, one of... Čauke, jsem Zbister a já vás vítám pri dnešnom novom videjku. Dneska sa zahráme FIFA 15 a ja by som sa chcel pozrieť na zostavu Barcelony, tak to vyzerá. A ja budem hrať samozrejme za Real Madrid a neviem, ja by som takúto zostavu asi tiež nechal v Barcelone. Ter Stegen, ešte Neymar tu je, ty vole, ale on je tam aj 17, myslím. Alba 80, ešte ráno, ty vole, tu potom jaké staré. No nič, dáme si naspäť Real Madrid. A poďme asi hrať, lebo poďme sa pozrieť najprv samozrejme na zostavy tímov. Go. Sergio Ramos plays with Pepe in central defence. Luka Modric starts alongside James Rodriguez in the middle of the park. Karim Benzema is the lone striker today. Barcelona's lineup here. Marc-André Ter Stegen starts in goal. Javier Mascherano plays alongside Thomas Vermaelen in the heart of the defence. Iniesta plays with Sergio Busquets in central midfield. Luis Suarez is the lone striker today. Well, we are at the business end and this is where the big players, the big teams respond. And certainly we've got the biggest two here. First versus second. Can't wait. Takže tu máme výkop, vykopáva Barcelona a už sa ide hrať. Hneď má Robtu Rakitič, nahráva dopredu na Neymara a je tu hneď prvý roh pre Barcelonu. Rozohráva sa na blízko. Oj. Od začiatku už hneď som si myslel, že to bude gól, lebo taká šanca z druhého kopu. Nechcel by som toto chytať, ale nie. Aha, Bale, Carvajal, no do piva, pekná obsah na Messiho, dobré Carvajal, aspoň to dal von na chvíľu, ale Messi zase vhádzuje, tu je Iniesta, Kriste Majera toho Iniestu neznaša, ten je strašne dobrý, ten má také nohy, ty kokos, povedzte sa, sa nedá proste obrať, ty vole, ober ho, už som si myslel, že to, aj. Toto sa nemalo stať. Prehrávame 1-0 v 10. minúte a toto, tá odrazná lopta došla pekne k Neymarovi a proste to musí premeniť takýto hráč ako je Neymar, takže no. Konečne sa im dostávame do nejakej šance. Centrík. Benzema. Nie, to bol Modrič dokonca. Ty, aký Modrič, ty vole, hlavičkou. No. Mohlo byť jedna, škoda, že Modrič netrafil bránu. Je mi on zase rozohral na kraj, môžem ísť za ním zase. Nie, on ma obral! Joj, pozor ešte, dobre. Teraz som mal na mále, poď Ronaldo. Je mi ten Adriano je strašne rýchly, on ma sere už. Aha, Iniesta, Busquets, Dorti. Dobre, Ramos. Rodriguez. Neymar sa dostáva za obranu. Toto je nebezpečná šanca. Iniesta, dobre, Casillas, ten vie, čo má chytať. Aha, Modrič. Dáva Baleovi na kraj. Zas mi to vypichol Busquets. Zastavme ten Iniesta, rýchlo nožka. Joj, dobre, ešte, že netrafil bránu, no. Nie a nie sa dostať za tú polku ihriska. A zastavme Iniesta, ten sa sekne ako vždycky, samozrejme. Oj, dobre. Poď zaraz, Bale, poď, nemôžeš ťa dobehnúť. Jemine, ty si pomaly jak dement. Sprintuj,
No, no. Ježiši Kristu, Panu Maria, Bana. Aha, tak nám sa zranil Benzema. Ale neviem ako. Iba tam, neviem, proste ani to neukázali. Proste mi to ukázalo, že zranil sa nám Benzema, no. Takže na útoku budeme hrať Hernandeza, možno by som tam niečo iné mohol spraviť, napríklad to Asensia tam dať a Barcelona bude mať potom rohový kop v 42. minúte. Zase to rozohrali na blízko a okej, okay, Iniesta to dal vona. Ronaldo môže ísť po čiar, kebyže tam není ten postartý Messi, kebyže to neoberá a Rodriguez. Hlavne z tejto akcie teraz netreba dostať gól na konci Suárez. Nie. Ajajaj, gól v 35. minúte od Suáreza si to bolo. No, máme čo robiť. No, akurát sme rozohrali druhý polčas, Ronaldo nejak kľúčky. Teraz sa konečne začína dostávať do toho tlaku a ja. Ale Ronaldo zase posral, je minenku. Ale, že by? Ale pán rozhodca však ledva mu kopol do nohy a už sa strepal hneď na zemi, Ježišu Kristu. A vypichol nám to, tak vhadzujeme. Carvajal, zadu Pepe, Ramos. S tým by som išiel troška vyššie. Marcelo. Dobre, Ronaldo. Skúsme ísť do... Ajajaj, bolo to zblokované. Takže budeme kopať rohový kop. A to sa kopu zastať tie rohy, že iba proste ako priame kopy vo FIFA 18. Takže by som iba troška podržal. Brankár to i boxoval není v obrane. No poď, Modrič, daj gol! Jo! Konečne na 2-1. A teraz už hlavne nedostať gol v tej 61. minúte. Lebo vyhrávame. Či? Nie. Znižili sme, áno, znižili. V 61. minúte, Luka Modrič. A teraz netreba dostať hnedský kofu gol. Myslím, že o tomto presne som hovoril pred pár sekundami, že hlavne netreba dostať gol, lebo je to 3-1 už teraz a s tým zápasom neviem, čo už robím. Teraz som hovoril, že nemáme dostať gol, lebo to potom prehráme a není šanca už to otočiť. A zase nám dal ten Iniesta postratý gol, jeminenku. No o čom hovorím, aha, tam je ten rýchlo nožka Messi zase. No, pôjde sa Modrič, Nícky, ten zase nevyhrá hlavičkový súboj. Aha, už beží Busquets, ty vole. Ešte keď bol mladý, bežal ty vole, jak srnka. Teraz beha jak slon. Tuto sa to konečne nejak slubne vyvíja. No, samozrejme, že ten Adriano, ten má také sklzy, ty vole. Marcelo, Ronaldo, poď center. Ale ja som to nemal zasekávať, mal som centrovať to, čo som spravil ja. Jemine, to som ja posral teraz. Ach, naň ho. Poješ sa trasu pred kopne a budeš sprintovať, ty vole. No, aj tak mal loptu, takže som, i to je úplne na prcenie sa, 3. minúta. Aha, ten Rafinha. Poješ sa hľadu zasekávačku. Teraz, si to, aha, znalba. Ty vole, to čo je? No. Tak sa riešia problémy. Došiel tam Piqué, alebo Ramos, alebo Pepe, alebo niekto hravde, ale ty tam bol. Myslím, že Pepe tam asi to bol. Noha. Jeminenku, také troška vysoko mížiš, nemáš taký pocit, kamaráde. Nevadí, Casillas rozohrá na Pepeho. Tak ho strčil, dobre. Rodriguez, Ronaldo zase ostávame do nejakej menšej príležitosti, tam si Marcelo nabieha. Poď Marcelo, center! Ne takúto loptu, Marcelo. Je mi nevlastná lopca. A on myslím, že ešte aj Toty. Iniesta na lavičke kuká, že ako vyhrávajú, že už nemôžem mňa prehrať určite. No ten Marcelo aspoň niečo vybojoval zase, Ronaldo. Marcelo, Ronaldo. Je mi ne, on ešte ten Adriano, je mi nenku. Na takúto z Juventusom som hral Manchester na svetovú triedu. A teraz hrám na svetovú triedu Real Madrid proti Barcelona, neviem vyhrať. To ja nepochopím. To je proste zázraky sa dejú, no. 85. minúta. Aha, budem prehrávať 4-1 teraz. Ak tam nedojde Pepe,
a nezloží ho na zem dvoma rukami, no. No, šprintuj Modrič, na čo som ťa kúpil? No počkaj, ja som ťa nekúpil, ty si tam bol. Ten Hernández je pomalá opica s troma očami. Ty vole, on šprintuje a kúká sa pred seba a nevie, kde je lopta. To je Maďar. No konečne mám aspoň nejakú oné menšie vhadzovanie tuto. Rodriguez, Ronaldo. No, Hernández, ty krepá opica. Ježiš Mária. Toto by som aj ja trafil lepšie a je týpeče, ktorý na plúcnom prístroji a má koronavírus. Je mi denku. Ježišmaria. S týmto nechcem nejako hovoriť, že koronavírus je nejaká slabá choroba, hej. Ale nebudeme to teraz vlastne rozprávať o tom, je to tu a deje sa to. Teraz bol Suárez vo vsade, Ronaldo zas. Ježiš, aj center nevydať, na čo? Ešte, že ho predalil toho Juventusu, tam aj tak hrajú všetci, jak krivoni. Ten mím, že teraz jo, by si vám ho dám asi na obrazovku, že šesný. Chytal som v Ríme a mojím spoluparťakom, alebo teda dvojkou, bol Alisson. A ja som bol jednotka. A teraz v Juventuse ja som jednotka a volá keď ešte branka Gigi Buffon, nie? A že on je dvojka a ja som zase jednotka. A čo je výsledok? Šestne najlepší brankár všetkých čas. Aha, ten Ramos zase. Oxiduje tu ako jašterica, ty vole. Ten Messi. Čo som? Kopol som ho do nohy alebo čo skapal? Ja ešte koniec, no. Okej. Okay. Tak, ak ste video páčilo, nezabudnite zanechať like. Ak si nový, tak odber so zvončekom. A majte sa, ja by som k tomuto už asi niečo povedal. Čaute. Pium. Yeah.